Dievčenca Šuhajkovia, vítam vás pri sledovaní nového dielu podcastu Na dušok. Dnes sa nachádzame v obci Čataj a túto budovu, ktorú vidíte za mnou, tak tu vidíte, keď prechádzate z Bratislavy do Trnavy alebo opačným smerom po diaľnici, je to taká dominanta obce. Ale my sme sem dnes prišli kvôli vinárskym zážitkom. Predstavte si, že aj v tejto obci sa nachádza jedno veľmi zaujímavé vinárstvo a my si ho ideme práve teraz pozrieť. Poďte s nami. Na dúšok s Petkom. Pár desiatok metrov od dominanty obce kostola, ktorý vraj je napodobeninou časti Ostrihomskej katedrály, sa nachádza vinárstvo Brigant. Dvere máme otvorené. Ideme sa pozrieť. Ahoj. Ahoj, ahoj. Vítam ťa u nás. Ďakujem. Čo si pre nás pripravil u vás vo vinárstve Brigant v Čataji? Hlavne mladé na privítanie, ideálne nejaké mladé frizante. U nás sa nazýva Brizzante a teda je to frankovka modrá. Mladé, svieže vínko, veľmi ľahké, ovocné. Správne som pochopil, že to Brizzante má spoločné niečo s tým, že vy ste Brigant a ste to tam spojili, áno? Presne tak, chceli sme nejako zapojiť to naše meno. Nejako to naše meno. Na zdravie, ďakujem. No, bol by som rád, keby si našim sledovačom, poslucháčom, divákom predstavil vaše vinárstvo, lebo vy ste tu taká exotika v Čataji, že asi teda, pokiaľ sledujem ja tú vinárskú scénu, tak naozaj okrem vášho vinárstva v tejto obci nepoznám nikoho. Možno sú tu nejakí menší hráči, ale vy už máte nejaké to meno, kvôli tomu sme tu aj dnes, tak poď do toho. Správne si poznamenal, sme tu v podstate jediní takí väčší vinári. Ale aj teda nemal si nás odkiaľ poznať doteraz, pretože sme relatívne mladé vinárstvo. Ako také, ako vinárstvo sme vznikli iba v roku 2015, alebo prvýkrát sme adjustovali pod značkou vinárstvo Brigant v roku 2015. Takže nejako tá naša história, čo sa týka vinárstva, nie je až taká veľká. Aj keď tu práve na tomto mieste, kde stojíme, tak tu sa narodil môj otec v pivnici, v ktorej dorábame víno. Počkaj, v pivnici sa narodil? Nie. No. Tak spojil som sa zlakol, že čo ideš vyťahovať, aké historky? Pivnicu, ktorú vykopal môj pradedo spolu s dedom, tak v nej pradedo dorábal víno, dedo, otec a teraz sa snažím dorábať víno aj ja, takže stále sme nadviazali na nejakú tradíciu výroby vína. Takže nie je to úplne, že by sme začali. Od teba sú to 2 či 3 generácie? 3 generácie. 3, čiže ste bol 4. Áno. To je celkom dosť už. V podstate áno. Takých 100 rokov približne ľudského života? Tak ako to máme už teraz na nových etiketách. Máme tam rok 1923. Teda vtedy, keď náš pradedo prišiel tu do Čataja a sa tu usídlil. Sa sekol, to je dobré celkom, nie? Áno, sa tu usídlil a začal s výsadbou a začal sa trošku zaoberať s týmto zaujímavým okom. A aké máte, teda okrem toho, že tu je, tí, čo nás pozerajú, vidieť, že také historické artefakty, kus súda, ktorý prerobí na svietidlo, nejaký starý fotografický prístroj, koše a nejaký postroj z koňa hento za nami? Presne tak. Okrem týchto historických vecičiek, ktoré tu máte a ktoré tu spríjemňujú ten priestor, máte nejaké historické pamiatky na týchto vašich predkov aj vinárske? Nemyslím teraz vinárske náradie, ale neviem, že sa zachovali napríklad nejaké písomnosti, alebo nedaj Bože nejaké archívne vínko? Ešte aj? Preživšie? Archívne vínka z tých čias určite nie. Skôr sú to také súdy, tak tieto súdy, z ktorých máme tento stôl, tak to sú súdy môjho pradeda. Takže sú iba také, nazvime to, že maličkosti. Čiže dedičstvo, áno? Máme teraz položené ruky aj poháre na tom. Presne. Zaujímavé. No a teda, čo sa týka aj týchto priestorov, je to tu preto preto sme to tu začali robiť, lebo je to tu niečo naše, dýcha to s tou históriou a nechceli sme niekde odcestovať ďalej a preto to nadviažeme na to, čo si na začiatku hovoril, že sme tak trošku od ruky, ale nechceli sme ísť niekde inde, chceli sme tu byť u nás, aby to mal toto práve takéto naše domovské, aby sme to mali. Vaše brigantovské čaro. Tak. Mňa veľmi zaujíma, že či vieš históriu tohoto mena, lebo Brigant je veľmi atypické meno podľa mňa na Slovensko. Kde sa vzalo? Tiež sme si mysleli, teda začali sme sa zaoberať s našim rodokmeňom a mysleli sme si, že to meno bude ťahať sa niekde do Talianska a podobne.
Ale zistili sme, že Brigantovci pochádzajú, teda my Brigantovci tu z Čataja, pochádzame z Podmanína. A mysleli sme si, že to sa tam iba nejako náhodne v posledných rokoch vyskytlo toto meno. Ale v matrike v Podmaníne sa nachádzalo toto meno už v roku 1550. Takže je to historicky slovenské meno. Lebo nejakých tých... Zaujímavé, že fakt som ho doteraz neregistroval, ale už som ho zaregistroval v spojitosti s vašim vínom. Rozprávame sa o histórii, nespomenuli sme ešte to vínko, ty si ho teda predstavil na základ. Ja veľmi chcem pochváliť za nádhernú aromatiku, až ma to prekvapuje na Frankovku Rosé, že asi tie bublinky fakt ešte pomohli také expresivite tej aromatiky, ale veľmi ma baví šťavnatosť toho vína. Že ja som to aj medzi tým si odkúkal z tej vínety, že 11 gramov zvyškového cukru absolútne tam necíti, že by som fakt typoval, že je to skôr suché víno, že ten cukrík dodáva tomu takú trošku gulatosť, ale je neskutočné na toto už krásne počasie, počas ktorého sme k vám prišli, aj teplé dá sa povedať, tak je to fakt krásne vínko, že viem si predstaviť úplne, toto rovná sa party. Áno. Vaše Brizante. My sme s týmto hroznom počítali prakticky s našim vinohradníkom. Sme sa dohodli už na jar, že čo práve z tejto parcely budeme robiť. S našim vinohradníkom z Južného Slovenska, z Patrových Kosích. Sme presne vedeli, aké víno z toho ideme vyrábať. Tak sme to aj obrali skôr presne preto, aby to malo šťavnatosť. Vínko nemá ani nejaký veľmi vysoký alkohol, aby to nebolo príliš ťažké, aby to bolo tak, ako spomína, že na také pekné teplé dni, teplé večery. Dobre. Prvá vzorka, som veľmi spokojný. Viem, že nás tu čaká spojenie toho veľmi historického, ktoré si spomínal, a zároveň aj, dá sa povedať, v úvodzovkách také modernej prestavby a prístavby. Tak by som bol rád, keby si nám to išiel poukazovať, aby sme sa tu rozkúkali v tých vašich priestoroch. Veľmi rád. Poďme na to. Na dúšok s Petkom. Sme teraz v pivnici pod domom, kde sme sa stretli na nádvorí, alebo teda na tej terase, dá sa povedať. A je tu neuveriteľne zima. Normálne som z toho úplne teraz šokovaný. Koľko je tu stupňov teraz? Práve sme pozerali, je tu presne 8 stupňov. 8 stupňov. A vonku, že teplo, že 20 plus a tu je 8 stupňov. Tak toto máte očividne urobené na tento archív. Môžem si siahnuť? Mňa toto fascinuje, keď na tom archíve... Podľa mňa vy ste si objednali nejakých pavúkov, pavučiarov. Tí, ktorí nás teraz pozerajú, tak som chytil aj do ruky túto flašku, ktorá je len 2017 ročník, že nie je to žiadne fakt, že staré víno a aj tie pavučinky. Arachnofóby sa boja, ale mňa to fascinuje. 17 ročník iba preto, a teda nie staršie, pretože je to archív z našich vín a z vín, ktoré sme my adjustovali pod značkou Vinárstvo Brigant. Takže najstaršie víno, ktoré je tu iba 2015. V poriadku, ale akože vyzerá to, že už to tu aj celkom plníte a tá pivnica je fakt očividne aj dostávaná, ale veľmi vkusne a veľmi sa mi to tu páči. Vy tu robíte aj také, že ochutnávky pre ľudí v tomto priestore? Áno. Je to súčasť degustácie, riadenej degustácie. Keď tu robíme riadenú degustáciu, teda u nás vo vinárstve, tak tu potom končíme, alebo je to nejaká časť. Keď potrebujú ľudia schladiť, tak sem príde. Áno. Hore sa orosia a tu tak asi pôjdeme domov o zjabe. Presne. Aby si sa ty trošku zohrial, tak ti ponúknem. A je to z tých archívnych? Už sa mi jazyk pletie. Je to niečo z tých archívnych vín teraz? Nie je to ešte archívne, ale bude to čoskoro archívne. To je jedno zo starších, jedno zo starších odrod, ktoré predávame momentálne. Je to Chardonnay 2018, ktoré vyše roka bolo v barikových sudoch. Ďakujem. Ja ten stôl, na ktorom máme opreté to vínko teraz, Brigant vinárstvo, to je veľmi pekne vygravírované. Je tu len 2018, čiže to je ešte celkom mladý súd a už je tak vypotrebovaný, že už skončil tu? Ste ho vyžmykali? Presne, je tak vypotrebovaný. Už sa nám nehodil do nášho portfólia súdov. Ten súd už odovzdával tóny, ktoré sa mi veľmi nepáčili vo vínach, tak sme ich vyradili. Môžeme si ochutnať to vínko? Je to také asi, že by sa malo trošku predýchať? Áno, treba ho trošku nechať od vetra dekantovať. Je už zatvorené určite vyše roka a pol, takže treba ho nechať trošku otvoriť. Keď sme sa tu aj spomínali, teda aj ročníke, nejaké odrody, tak povedz, že v čom ste doma, že ktoré sú tie vaše také hlavné? Hlavné odrody
ktoré my produkujeme. Je zhodou okolností Chardonnay. Teda Chardonnay mám veľmi rád túto odrodu, pretože je to odroda, s ktorou sa dá veľmi lavírovať a dá sa s ňou hrať. A vieme z neho spraviť vína, ktoré sú vysokoovocné, veľmi aromatické. Dajú sa z neho spraviť vína tohto typu, ako teraz môžeme chutnať. Teda ťažšie vína, ktoré majú štruktúru a ktoré vedia ohúriť aj svojím telom. Čiže keď si odpiem, mám byť ohúrený teraz, áno? Nemusíš, ale môžeš. Dobre, ja si nie je to zakázané. Mňa veľmi baví, keď sa vinár vyhrá s vínom aj týmto spôsobom. Ja som zatiaľ len voňam a veľmi ma to baví. Víno zrelo, keďže je to Chardonnay, tak sme išli cestou takou, že víno bolo v súdoch, ktoré sú francúzskeho typu, ktoré sú špeciálneho vypálenia na Chardonnay, aby to tomu Chardonnay odovzdalo tie tóny, ktoré mu má odovzdať. Veľmi krásna vôňa, je tam to drevo veľmi intenzívne cítiť, aj taký vanilkový tón, aj trošku taký kokos by som povedal. Tá vôňa je nad ovocnosťou pre mňa zatiaľ. Áno. Neviem, či to je tým, že keď človek nechá odvetrať, vykrúti, že aj tá ovocnosť sa tam prejaví nad tým, alebo je to ešte také víno, ktoré ešte potrebuje zrieť aj vo fľaši, že ešte nie je na vrchole? Potrebuje zrieť, ale Chardonnay pre mňa, aspoň také ovocné Chardonnay, keď má byť, tak by bolo vhodné, ak by bolo mladé. A tie Chardonnay, ktoré sú mladé, tak tie zvyknú byť ovocné. Už keď je to staršie víno, 2-3 ročné, tak už sa to preklápa skôr do takýchto tónov. Mňa baví, keď to víno má takúto štruktúru a takú naozaj, že dospelú chuť, že je tam človek môže nájsť 4-5 kategórií a stále tam má čo objavovať a stále sa to uvoľňuje, aj keď sa oteplí to vínko, aj keď neviem, či v tejto pivnici sa k tomu úplne dostaneme, k tomu otepleniu. Ako viem, že teda, keď takéto víno robíš, ty ako za seba, ako víncúra, môžem ťa nazvať víncúrom hlavným? Môžeš. Ako reagujú ľudia na to, že hneď od vlastne začiatku firmy ideš do takýchto náročných vín a takýmto, dá sa povedať, takým úplne vrcholným spôsobom spracované, že dáš tomu, dopraješ čas aj bielemu vínu v bariku. Či viem, že ľudia, s ktorými sa stretávame, pre ktorých robíme podcast a keď sa stretávame na vinných akciách, väčšina publika vyhľadáva také ľahké ovocné vína, aj napríklad to Brizante, ktoré sme pili úplne na úvod. Ľahké bublinky a toto je víno, ako keby sme teraz 3 kategórie preskočili a sme na opačnom póle. Je to tvoj zámer, že ty sa na tom vyblázniš ako vinár, alebo vieš potom, keď tí ľudia sú tu, aj o tom také niečo povedať, že tu hýkajú od radosti a tešia sa ako ja dnes? Tak ako vravíš, je to presne o tom, že tie vína ponúkame a predávame primárne my. Naše vína nenájdeš nikde v sieti. Ak sa chceš dostať ku našemu vínu, tak musí sa s nami stretnúť, s nami brigantovcami a tým pádom ti to víno nejako popíšeme a porozprávame sa o ňom, povieme ti o príbeh toho daného vína. Takže veľakrát my nevyhľadávame v tých vínach úplne tú prvoplánovosť, alebo ja ako pivničný majster, ako si ma nazval, tak... Vincúr. Tak... Oni sú veľmi pekné, veľmi vzletné pomenovania. Áno. Tak nemám veľmi veľký záväzok v tom, aby som robil vína úplne ľúbivé a prvoplánové, ale skôr vína, s ktorými som ja stotožnený a ktoré sa mne páčia a potom ich vieme nejakým spôsobom ponúknuť zákazníkovi alebo teda nášmu zákazníkovi. A je na tebo nejaký ekonomický tlak na toto? Že predsa len musíš aj v kútiku duše myslieť na to, že čo ľudia majú radi a čo je ľahšie predajné a čo vyžaduje takú nadstavbu, že sa musíš naozaj potom intenzívne tu tým ľuďom povenovať, čo je samozrejme úplne prirodzená súčasť ponúkania vína a typu rodinného vinárstva, ako ste vy, to úplne beriem a ja to napríklad vyhľadávam a verím tomu, že aj ľudia, ktorí práve objavujú tieto krásne príbehy o slovenskom víne a preto sme my dnes tu. Či máš aj ty nad sebou také, alebo nejaké také dvierka, že aspoň nejakú časť produkcie robíme na také ľahké vínka, že ktoré sú ľahšie predajné a ktoré sa dajú rýchlejšie pustiť medzi ľudí a sú fakt také, že ľúbivejšie a táto časť, s ktorou sa vyhrávate, aký je ten pomer u teba, takého, jak sa ty rozhodol? Vždy sa budeme zaoberať nejakým spôsobom s ekonomikou, lebo nedá sa to vinárstvo dotovať do nekonečna. Aj keď je to biznis, ktorý treba dotovať nemálo. Takže vždy je treba sa hrať aj s vínami, ktoré sú ľúbivejšie pre zákazníka na taký prvý dojem.
Ale či mám ten dozor, skôr to je takéto moje svedomie, ktoré mi hovorí, že Martinko, nie iba sa hrajkať, ale treba aj niečo, niekde zarobiť peniažky a môžeme sa popri tom aj hrajkať. Takže úplne dozor nie je, ale je to také prirodzené, to vychádza z toho vinárstva. Keď sem prídu takí úplne nezainteresovaní ľudia, ktorí dojdú na nejakú koštovku alebo sú zlákaní nejakým kamarátom, že pôjdeme tým brigantom, co ja som od nich chutnal dobré víno a dojdú sem a napríklad nemajú skúsenosti s takýmto vínom, ako na to reagujú? Povedz mi. Zákazník, ktorý nie je zvyknutý na biele vína ťažkého typu vína biele v sudoch, je veľmi prekvapený a ľudia sa častokrát, ja by som to ani nenazval, že sa rozdeľujú na 3 smery, ako je, že áno, nie a niečo medzi tým, že možno, ale skôr iba, že áno a nie. Je to víno, ktoré buď sa páči, alebo nepáči. Teda buď si ťa získa, alebo úplne ho nebudeš mať rád. Takže treba tým ľuďom vždy to víno nejakým spôsobom iba predstavím, poviem, ako to je, čo to je a nech už si oni sami spravia názor na to, lebo už zase tlačenie do sugerácia, že je to dobré, keď im to samým nechutí. Tak to vždy je to o chuti a o tých nastajení tých chuťových pohárikov tých ľudí, samozrejme. Ja len, že či si ty tak už zbehli vo veci, že vieš tým vždy strhnúť. Tým svojím príkladom, že vieš, hodíš svoje príhody, to víno je krásne, tam sa nemusíme o čom baviť, tá kvalita tam je. A že či ty vieš tých ľudí namotať, alebo fakt nechávaš to rozhodnutie na nich, že proste je to... Ten príbeh, ktorý tu je, tak ten je ten, ktorý vytvárame stále okolo nás. A konkrétne... A sme sem aj prišli a zatiaľ je veľmi zaujímavý. Konkrétne sa nesnažím nejako strahávať na to dané jedno víno. Pretože nech už sa ten daný zákazník rozhodne, pretože dnes si zoberie, teda tu ochutná pohárik vínka, mu to zachutí mu to aj pod dojmom tých emócií, ktoré tu s nami prežije a prinesie si ho domov, zoberie si, nedaj Boh, ešte kartónik vína domov a doma potom bude na mňa zle spomínať, lebo som ho nejako ovplyvnil. To bude mať fantastický darček pre niekoho, kto vínu rozumie, podľa mňa. Áno. Takže určite neprehlúpi, keď u vás nakúpi víno. To si nemyslím, že s týmto by niekoho urazil toho, kto má rád dobré, ťažké vína. Áno. Z týchto vín, čo sú tu uložené v archíve, teda sú tu len vína tohoto typu, že také na vyzrievanie, alebo aj naozaj skúšate aj odložiť úplne víno ľahko spracované s nízkym alkoholom, že čo to s ním urobí a koštujete ho pravidelne? Úplne až do takéhoto typu nie. Ak je to víno ľahké, ktoré vidíme, že má nízky obsah, kyselý nízky obsah alkoholu, tak ho sem nedávame, lebo nemá to význam. Osobne to vidíme aj počas toho, ako tie vína predávame, tie mladé vína, ktoré sú také ľúbivé. Tak počas roka oni veľmi zvyknú zostarnúť. A už keď by som ich po roku dal tu do archívu, tak už by tu zostarli o to rýchlejšie a aby to nepáčilo by sa tu ľuďom, ak by sme tu prišli počas tej degustácie, ako sme to spomínali, a by som mi otvoril fľašku, ktorá by už bola zostarnutá. Jasne. Čiže máš to ošefované, že vieš, čo sa oplatí, čo sa neoplatí. Tak, ale snažím sa tie vína, ktoré majú trošku vyšší alkohol, nejakú zaujímavejšiu kyselinku, tak ich sem dám a uvidíme. Ako nevyberám, že toto áno a toto nie, iba trošku som to povedal. A úplne najzaujímavejšie víno, ktoré tu je z tej kratučkej histórie zatiaľ archivačnej, čo si myslíš? V týždni teda tento týždeň som tu mal jednu partiu a objavil som tu Riesling Vlašský 2017 a veľmi sme boli prekvapení z toho, ako to vyznelo. Vždy, keď sem príde nejaká partia, tak sa snažím nie len kvôli tej partii, ale aj kvôli sebe ochutnať tie vínka, ako sa vyvíjajú časom, a bol som veľmi prekvapený s týmto vínom. To veľmi rád počujem. Ja by som si ešte rád u vás pozrel aj tie priestory, kde vznikajú tieto vína. Môžeme sa tam ísť pozrieť? Môžeme sa tam ísť pozrieť. Poďme na to. Na dúšok s Petkom. Tak sme už zase nad zemou, že tu trošku priateľnejšia teplota, napriek tomu stále pivničný priestor a trošku chlad. A ľudia, ktorí nás pozerajú, teraz môžu vidieť za nami aj teda celkom slušné množstvo sudov barikových. My sme si ochutnali krásne Chardonnay 2018 dole v pivnici. Tak nám povedz, čo tu zreje, čo tu je zaujímavé a čo si prichystal ako ďalšiu vzorku. Zrejú tu u nás primárne červené vína, ktoré dozrievajú, všetky sú teda vo francúzskych sudoch, pretože sme sa rozhodli tak po skúsenostiach, nie dlhoročných, ale o to intenzívnejších, čo sa týka do počtu sudov, že sú to sudy, ktoré sa páčia nám a sú vhodné na tie naše vína. Takže červené vína, konkrétne za nami v 500-kách, Dunaje, Cabernet Franc, Pinot Noir, Frankovka, že zo pár druhov červeného vína tu máme. Veľa odrôd a
prichystal si nejakú, videl som, že niečo špeciálne. Áno, prichystal som si takú zaujímavosť. Ďakujem. Pinot Noir na dva spôsoby. Prvý spôsob teda na bielo Pinot Noir Blanc de Noir. Suché víno, ktoré je zaujímavé tým, že je oddelené samotokom, teda preto biele z modrého. Veľmi, veľmi slabúčká farba a veľmi intenzívna ovocná aroma. Čiže má to takú naružovalú farbu, jemnúčko. Veľmi jemnúčko. A je to biele víno urobené vlastne z modrej odrody. Áno. Z modrého hrozna. Tak, z modrého hrozna. Z modrého hrozna môžeme vyrobiť biele, červené, alebo teda biele, rúžové alebo červené. S tým, že biele vína je oddelený samotok, či už pri lisovaní alebo bez lisovania. Rúžové vína necháme nejaký čas podľa toho, ako to daný pivničný zaumiení, necháme nejaký čas ležať na šupách a červené vína celá fermentácia prebehne na šupách. Aký má význam z modrého hrozna, z ktorého môže byť krásny Pinot Noir, urobiť biele víno? Prečo? Aby sme mali niečo zaujímavé. Niečím chceš ohúriť ľudí? Aj ohúriť, aj zaujať, aj spraviť niečo, čo nás trošku odlíši a zároveň si myslím, že to nie je úplne také pohrdanie tým pinotom, že sa dá z toho spraviť iba dobré červené víno, ale dá sa z toho spraviť aj veľmi dobré. Mnoho vinárov siaha po Pinot Noir aj ako kvalitnom materiáli na rosé a videl som dokonca aj na bublinkové frizante urobené Pinot Noir. Naozaj, to je odroda, ktorá sa dá hociako, jak si ty pochvaloval Chardonnay pred chvíľou, tak aj ten Pinot Noir sa dá. Je to veľmi zaujímavé, veľmi šťavnaté to víno zase, že tá šťavnatosť je tam pre mňa úplne dominantná. A veľmi, veľmi exotická dochuť. Že nie je to dochuť bieleho vína, ale zrazu tam, neviem to ešte úplne pomenovať, ešte si musím odpiť z neho, kľudne zatiaľ hovor ty. Keď sa mám priznať, tak toto víno vzniklo tak, že chcel som robiť sekt, teda robíme aj sekt v tomto danom ročníku a istá časť v tom sekte bude aj Pinot Noir Blanc de Noir, čiže je teda v blende a bolo toho pinotu relatívne veľa, tak som istú časť dal do fliaža a spravil z neho aj víno tiché. Má to takú úplne inú dochuť, ako má bežné biele víno, že ten šťavnatý taký prvý v ňom, pekná ovocnosť, je to suchučké a zrazu v dochuti tam vylezú také tóny, neviem, teraz mi došli slova, že neviem to pomenovať, také jak kôstkovina. Mne to prípada ešte, alebo veľmi mi to chutí čierne bobulové ovocie, také černice, ktoré sú mne to evokuje černice. Černice, niečo také čierne. Černice si ja spájam zase skôr takými vínami, jak je ten Dunaj, čo si spomínal. A toto nie je úplne až tá kategória také intenzívnej ovocnosti tých černíc. V každom prípade vidím, že sa rád hráš a chceš byť zaujímavý, čo je fajn a čo by tak malo byť. A čo si ty považuješ, že v čom ste taký keď to teraz pomenujem ťa množným číslom, že v čom si taký najzaujímavejší, že čím by si sa ty 2-3 vetami vedel odlišiť od vašich kolegov tu z okolitých obcí alebo kľudne aj z celoslovenska? Nemyslím si, že iba odlíšiť, ale to, čo si myslím, že je najpodstatnejšie a najzaujímavejšie v tom našom vinárstve je to, že ku každému vínu pristupujeme individuálne. A ku každému vínu, z každého vína vytiahnuť to, čo v tom víne, to, čo v tom hrozne je a nesnažiť sa robiť nejaké uniformné vína a pristupovať veľmi, veľmi uniformne ku tým vínam. Takže robiť každé víno po svojom, každému vínu dať ten čas, ktorý sa patrí, aby malo a zároveň z neho spraviť víno, ktoré má dušu, telo, emóciu. To sú pekné vzletné frázy, ale ty v tvojom mladom veku, kde môžeš mať tie skúsenosti, alebo kde sa inšpiruješ, aby si vedel každé to jedno víno, ktoré chytíš do ruky, každý odlišný ročník, alebo to hrozno, ktoré urobíš tak a tak a tak, spracovať tak, aby bolo iné a zaujímavé. Je to o experimentovaní a potom tie experimenty premeníš na príbehy? Je to tak. Je to veľakrát o experimentoch. Troška som ťa prekúkol. Ale v každom prípade mi to imponuje, lebo myslím si, že sebavedomý prístup a páči sa mi to. Myslím si, že každý jeden vinár istým spôsobom experimentuje, pretože máme nejaké receptúry, ako by sme víno mohli vyrábať.
ale ten daný ročník a každý ročník je natoľko rozdielný, že tie receptúry, to tak veľmi zjednodušene poviem, vždy meníme. Podľa toho, ako daná surovina nám príde domov na spracovanie. Prepáč, že ti skočím do reči. Teraz si použil množné číslo meníme. Bavili sme sa o tom dnes, že si pivničný majster alebo ten vincúr a teraz si použil množné číslo. To znamená, že ešte niekto o to rozpráva? No, to sme rodinné vinárstvo. A pri tom rodinnom vinárstve... Čiže nemáš takú úplne voľnú ruku? Že ruka hore? Myslím si, že mám voľnú ruku, len ak by som sa zatvoril do pivnice, neprimal iné názory, tak by som dostal tzv. Pivničnú slepotu alebo pivničné zatmenia a nebolo by to dobre, takže konzultujem... Mnoho vinárov má a lutujeme ich trošku niekedy, že? Na tých degustáciách občas tak hovoríme, že prečo toto. Takže konzultujem svoje názory, či už s otcom, s bratmi, alebo s ďalšími vinármi, alebo chodíme zase na tie degustácie, ktoré som pred chvíľou spomenul. Aj práve tam vidíme, že kde tie vína môžeme smerovať, stretávame sa s vinármi. A to sa mi aj páči na tej vinárskej obci, že ešte som nestretol vinára, ktorý by mi nechcel nejakým spôsobom poradiť, alebo že by mi povedal, že nie, toto je moje tajomstvo, nepoviem ti, ako som čo spravil. Toto je krásne, toto nám zatiaľ nikto v podcaste nepovedal, takto pekne, blahosklonne a všeobjímajúco. Hovoríme o slovenských vinároch, s ktorými sa stretávaš niekde, keď hodnotíte na súťaže. Tak. Verím tomu, že toto si všetci dobre zapamätajú, že existuje taká zdravá konkurencia a naozaj, že si prajete. Áno, dá sa to tak povedať? Myslím si, že áno. Myslím si, že áno. S tými vinármi, s ktorými sa stretávam, tak je to tak, že nenašiel som vinára, ktorý by povedal, že nie. Super. Ukáž nám, čo si pripravil na záver. Pripravil som si na záver druhú časť nášho začiatočného rozprávania, teda Pinot Noir na červeno. Nádherná farba. Je to rezerva, teda 2 roky víno zrelo v nových barikových sudoch. Momentálne víno asi rok a pol vo fľaši a dozrelo to do krásneho typického pinotu, ktorý je si myslím, že typický pre túto našu oblasť. Dajú sa tu veľmi pekné zdravé hrozno Pinot Noir dopestovať, z ktorého sa dajú excelentné víno. A toto máme hrozno od vášho vinohradníka z juhu, alebo toto je malokarpatské? Toto je z malokarpatskej oblasti, síce je to z kraja malokarpatskej oblasti, teda od Hlohovca, ale je to ešte malokarpatská oblasť. Tam sú všetky pinotové odrody veľmi akože vychytené a veľmi krásne tam dozrievajú. Aj tento pinot už ohodnotili vo Viedni na viedenskej výstave Zlatou medailou. Ja sa kochám aromatikou zatiaľ, nádherná taká niečo medzi čerešňou a višňou, veľmi intenzívna, hlboká vôňa. Je to veľmi, tá intenzívna vôňa pochádza z kvality hrozno málo až 26,5 cukornatosť, že dávaj pozor pri tom ochutnávaní, víno má až 15% alkoholu. A čo nie je na škodu tým, že víno zrelo veľmi dlho v súdoch, tak ten alkohol je zaobalený, nejako veľmi nepichá. Je to vínko taký... No, toto je už víno také kategórie, že keď niekto má rád tie fortifikované vína typu portské, tak toto sa mu už prejavom blíži. Áno. Taký griotkový až naozaj, že veľmi presne. Koncentrované. Mne to víno v chuti veľmi, veľmi evokuje griotku. Tak toto je naozaj taký ten expresívny štýl Pinot Noir. Úplne odlišný od tých takých elegantných vín, ktoré majú okolo tých 12,5-13% alkoholu. Ale v každom prípade veľmi zaujímavý a toto je naozaj víno, ktoré asi má pred sebou dlhý život a taký beh na dlhú trať to môže byť s ním, že s týmto alkoholom a s týmto extraktom veľmi dlho môže byť. Dúfam a verím, že to víno bude časom iba len dozrievať do krásy a bude to iba väčšie, mohutnejšie, krásnejšie víno. Veľmi pekná vzorka, veľmi sa teším. Ja som veľký milovník Pinot Noir a toto je naozaj taká z toho portfólia, čo dokáže to víno ponúknuť, úplne ten vrchol asi je alkoholický, akože aj tou plnosťou a tým všetkým. Ty si dnes aj tu spomínal, aj som sa ťa na to pýtal, že máte takéto rodinné vinárstvo a že si dáš aj poradiť a ja som videl, že sa tu po dvore už motal tvoj brat. Sem tam prebehol a už to niekde v zákulisí čaká a my sme slúbili, že ho zoberieme do slepej degustácie. Platí to stále? Zoberieme ho? No, ak príjme pozvanie, verím, že áno. Poďme na to.
Slepá degustácia. Je tu slepá degustácia. Sme v degustačnej miestnosti vinárstva Brigant v Čataji. Pribudla nám tu taká tvár, ktorá sa na teba trošku podobá. Martin. To by nás jedna mať mala. Ivan, ahoj. Ahoj, vítaj. Priznávame sa, že ty sa tu motal už pozadí a dával si pozor, či Martin dobre hovoril zatiaľ? Som veľmi rád, že Martin rozprával na kameru a sa mi páči, ako prezentuje, takže som spokojný veľmi. Tak teraz budeš mať priestor aj ty, aby si sa rozprával, lebo sme ťa pozvali na slepú degustáciu, čo som rád, že si prijal. Ty piješ vínko, predpokladám, že si znalý a máš nachutnané? Raz som sa uvažoval nad tým, že prestanem piť alkohol, ale nedá sa to. Pri tomto štýle a tejto práci sa to nedá, takže áno, rád si pochutnám na dobrom víne. Tak ideme na to. Je to úplne jednoduché, páni. Ulejeme si nejaké vínka, môžeme o nich čokoľvek povedať. Dnes máme jednu špecialitku, že tu máme tento tmavý pohár, ktorý vy používate, keď sem prídu niektorí hostia na degustáciu. Takže to je tak, že fakt náslepo, že človek nevidí, čo mu tam ulieva a že vraj je z toho úplne iný pocit. Ja s tým tiež ešte nemám úplne skúsenosť, tak to môžeme vyskúšať. Ja hneď som z opačnej strany siahol. Takže tu máme to prvé biele víno. Čokoľvek máte chuť o ňom povedať, nech sa páči. Keď chcete, nedaj Bože, tipovať odrodu, ročník, vinárstvo alebo čokoľvek iné, tak idem do tejto. Nie je teraz úplne splnená kategória toho, že by som nemal vedieť, aká kategória vína sa do toho leje, ale vyskúšam si to z toho čierneho pohára. Nech sa páči, páni. Mne sa páči na tom čiernom pohári to, keď nalejem ľuďom, ktorí prídu ku nám do vinárstva, nalejem im nejaké víno, ktoré je neúplne typické pre tú danú farbu. Napríklad, ako sme chutnali Chardonnay barikové, tak vyznie z toho víno úplne inak a ľudia typujú, že je červená. Aj keď, lebo cez ten pohár nie je vôbec vidieť, čo to, tak preto ho používame. Ja teraz, úplne sme to asi netrafili, lebo je to taká nejaká aromatická odroda, ale nevadí, vyskúšame si to. Ja by som navrhol, že dajme slovo Ivanovi prvému, ktorý ešte... Málo som rozprával dneska. Zatiaľ dnes pred nami si málo rozprával. Na prvý pohľad je to víno biele. Podľa mňa čierne, ale... To ty asi nevidíš. Ale predpokladám, že vôňou to vieš trošku rozoznať. Ja som si trošku aj upil. No tak my si upijeme, no. Je to... Keby sme sa išli baviť o zvyškovom cukre, tak je to suché víno. Podľa mňa. Odrodu si zatiaľ netrúfnem tipnúť. Martin, ty si bližšie? Trúfaš si? Je to niečo na základe tramínu, by som typol. Išiel by som do nejakého pálavového typu, ale to je fakt iba typ. Vieme tie vína dneska, že klamú svojim telom. Čiže podľa teba nie čistý tramín, ale skôr kríženec pálava? Áno, ja by som išiel niečo do takého pálavového typu, lebo je to viacej. Za mňa jednoznačne tramín tiež úplne dominantný. Rozmýšľam, že či to môže byť takto čistý tramín tiež, alebo devín by bol asi jemnejší. Skôr tá pálava alebo čistý tramín za mňa tiež. Ale pekné, suché, šťavnaté víno. Áno. Skôr taký by som typoval asi 20 ročník, že nie je to úplne mladé, také extraktívne, ale teoreticky môže aj mladé. Ja by som povedal mladé. Veľmi je to svieže, pekné, tak ako Ivo spomenul, svieža kyselinka tým, že je to suché. Je to svieže, pekné. Pre mňa je krásna korenistosť už vo voni a aj v dochutí, ale bez tej horčinky. Čiže je to otravná tá korenistosť. Áno. Veľmi pekné vínko. Ja som veľmi spokojný s prvou vzorkou. Výborné. Dáme vzorku číslo 2. Nech sa páči. Stále sa pohybujeme v kategórii, že máme naliaté vína od nejakých slovenských producentov, vašich kamarátov vinárov. Tu už by som typol ročník staršieho dáta. No. Hneď podľa tej vône to cítiť, že už je to niečo, čo už má za sebou. Nejaký ten vek. Zaujímavé, že to, ja teraz neviem porovnať tie farby, ale keď pozeráme k vám, že nemá nejakú zásadne intenzívnejšiu farbu, dokonca je také jemné perlenie, ale veľmi výrazný ten nazretý taký až petrolejový tón.
Už naznačuješ niečo? Áno. Naznačujem Riesling rínsky. Áno. Cítite to tam aj vy? Je to tam? Je určite. Je to tam. Tu by som sa Dominantné, ako naozaj odvážil aj tipnúť tú odrodu. Je to charakteristický znak toho Rieslingu rínskeho. Aj keď je tam vyšší cukrík. Hej. Ale krásne doladený do tej kyseliny. Tak medové tóny sú tam. Áno. Takže pekné. Má to naozaj šťavnatosť, aj taký už asi kategória polosladké skôr, veľa cukru. Ale aromatika nádherná. Fakt, toto ma baví. Tento štýl vína ma baví. Vás tiež? Pri tomto by som vedel obsediť celý večer. Nechal by som sa na to Tak presvedčiť. môžeme posedieť, keď sa idú kamery kľudne aj do rána. Veľa ľudí odsudzuje, že sladké víno piť, že to ako to pre ženy, to je ženské pitie, ale my to s Martinom máme radi. Nemyslím teraz ženy, ale myslím sladké vína. Ja sa aj za tie ženy hlasím. Veď, ako jasné, to určite, ale aj tie sladké vína nás bavia, lebo máme aj tiež v našom portfóliu sladké ríňaky. A to sú vína, ktoré si radi na záver degustácie potom vychutnáme. Neviem, či to bude úplne na kameru vidieť, ale má nádhernú viskozitu to víno, že úplne vedia, krásne steká tie kvapky, akože je extraktívne to víno, plné, má všetko, čo má mať, pekne nazretý riňák. Verím tomu, že to je riňák. Uvidíme. Vidíme. No. Páni, červené víno trošku sa teba nakloním. To je náročné z toho nalievať. A je, áno, hlavne keď predegustuješ pár zorek predtým, tak je to taká už kategória, že skúsenosti, ale dá sa to nacvičiť. Nech sa páči, páni. Tak máme to vínko vydýchané trošku v karafe. Červené. Podľa farby by som typoval tak typicky pinotovú farbu. Nie úplne starú. Teda je tam taká jemnejšia farba, nie je úplne... Čiže to, čo sme u vás mali, Pinot Noir, holandské modré. Holandské modré. Podľa farby. Mne sa to možno vo farbe, ale mne tá vôňa ide do nejakých iných skôr odrôd, ale v každom prípade veľmi pekná, také fakt, že veľmi intenzívne ovocná. Doledená, doťuknutá v sude. No, ten súd je tam cítiť. Ale jemnučky, fakt, že pekne zladené už vo voni, to cítiš, že je to vyvážené. No páni, si nejak zmokli. No, na to slova. zaskočilo. Veľa myšlienok. Trúfáš si tu typovať niečo? No, mňa to víno veľmi baví. Ja som neskutočne šťavnaté, plné. Prvý dojem z tej vône bol pre mňa frankovkový. Neviem, Ale v chuti to není úplne frankovka. tá chuť už nie je taká. Takže zase poviem, že typovať odrodu vína také šarlatánstvo. Vôbec nemusíme ísť do tejto súťaže. Ale vynikajúce vínko, ako zase sa potvrdzuje, že kolegovia vinári vedia robiť veľmi dobré vínka na Slovensku. Mňa baví, že v tej dochuti dojde taká plnosť a tá taninová štruktúra je taká, že to zaplní celé ústa, je tam všetko. Je to veľmi pekné. To také vínko by som sa nehambil u nás v pivnici. Máte takéto niečo podobné? Je to trošku ľahšie. Ešte stále si pri tom Pinot Noir? Alebo Ja si osobne myslím, že stále áno. Aj to dochuť mi príde pinotová. Niečo podobné, ani nie, je to zase iný typ vína, ako my máme. Ja tam cítim aj takú časť, neviem, či to je kuve alebo niečo, ale takú kabernetovú štruktúru proste v tej dochuti. Ale naozaj tu si netrúfam ísť do odrody. Odhalíme si, páni? Ste zvedaví? Ja som zvedavý, určite. Veľmi. Víno číslo 1. Pán Čuška, dole poď. Martin, gratulujem. Pálava 2020. Víno z dvora, ktorú pre projekt urobil Peter Horváth. Doľan, Vínhor. Pekné víno. Tak to si super trafil.
Si sa dobre učil. Občas sa podarí. No. Vínko číslo 2. Nech sa páči. Devín. A my že Riňak. Riňak. Páni. Tak toto... Neviem, či to nenatočíme znovu. Mali by sme. Polosladké 2019 Carpate Diem. My sme tiež boli v podcaste. Ten ročník pekne... Tak počkaj, tak tohto som teraz... Sa tu všetci traja... Hej, to nás dostalo. Že by tam šmrcli trošku riňáku na vyzrievanie? To si nemyslím, Asi nie, ale... Všetci sme tam cítili ten petrolej a... Zjavne im tak pekne ten Devín dozrel vo fľašky. Nechali sme sa zlákať, sami sme sa zmanipulovali. Sami seba, že? Sme sa ovplyvnili. No, nesmieme sa toľko počúvať na budúci. No páni, a červené víno? Víno Rajníc, výnimočný ročník 1947. A viem, že to sme degustovali, keď sme boli vo Víno Rajníc. A to je Cuvée, ale ani tu nie je teraz, Frankovka modrá, Cabernet Sauvignon, Dunaj aj Merlot. No. Tak to naozaj... Tak ste boli bližšie. Trošku bližšie. Dneska sme boli úplne presne, úplne mimo, aj trošku bližšie. Taký dobrý šedý priemer, sa hovorí. A toto je fakt krásne červené víno. Páni, veľmi pekne ďakujem za to, že sme dnes vás mohli navštíviť tu v Čataji. Na záver mám také dve kratučké otázky. Začnem starším bratom. Akú ty máš pozíciu vlastne v tomto vinárstve? Ty si nechal hovoriť Martina ako vincúra, pivničného majstra a ty si ten muž v pozadí, alebo ukazuješ sa na akciách? Samozrejme Ak je to vec, ktorú chceš priznať teda. Jasné. Tak podľa oficialit som v podstate právny zástupca, alebo teda štatutár tohto vinárstva. Ale snažím sa samozrejme Martinovi pomáhať, hlavne čo sa týka predaja. Spolu robíme aj nejaké akcie, ochutnávky, degustácie alebo vonku, keď sme na nejakých festivaloch a tak samozrejme takým dielom prispievam. No a v podstate bol som ten, ktorý najviac asi vytvoril tú myšlienku, aby sme mali vinárstvo. A je to pravda? Je to pravda, ja ho ešte doplním určite. No, za chvíľku, áno, dobre, ja som si a vlastne povedal som Martinovi, že videl som, že ho to baví, keď sme s otcom robili víno a tak som mu povedal, nech sa učí, nech sa vzdeláva a že nech robí iba dobré víno, lebo keby robí dobré víno, tak potom nebude problém ho predať. Takže... A funguje to, áno? A funguje to, áno. Čiže urobil si dobrý krok, že si ho do toho tak trochu postrčil. A som rád a na to teší, že sa toho tak chytil a že ho to naplňa, lebo to na začiatku nikdy nevieš, čo z toho bude a či ho to bude baviť, lebo je to práca náročná, aj časovo, aj fyzicky, aj stresovo, ale... Tak vyzerá tak narobene ten Martin. Úplne strhaný. Tak zatiaľ na všetko je tu v zásade sám, teda a samozrejme otec mu pomáha, ale tie všetky manuálne práce robí sám, my tu nemáme zamestnanca žiadneho, čiže má toho dosť v každom tom období vinárskom. Je to viac ako na plný úväzok. No. Ďakujem. Chcel si doplniť, ja sa ešte potom spýtam. Ak to je niečo zásadné, povedz. Ja som chcel iba doplniť, že Ivo sa určite k tomu neprizná, ale tak ako si sa v predchádzajúcich vstupoch aj pýtal, že či som nejako finančne limitovaný a či to moje rozhodovanie je iba o tom, aby to bolo rentabilné, tak Ivo je aj práve ten, ktorý, keď niečo je nevyhnutné dokúpiť, niečo zainvestovať, tak Ivo je ten, ktorý si buchne povačku a pustí nejaké perie. Šlachetné. Tak lebo nevždy to vinárstvo v začiatkoch sa dá robiť iba z vína. Vyžadujú to veľké investície, keď to chcete robiť na takejto úrovni, aké to robíte, tak aj keď sme videli tie priestory, že sú fakt pekne prerobené, tak nestojí to euro v dnešnej dobe. Martin, ty si veľmi mladý človek, máš len 28 rokov, dostal si obrovskú dôveru vašej rodiny, že už v tomto veku proste môžeš si tie vína kreovať ako chceš, aj keď sú tam nejaké drobné pripomienky a ti do toho trošku kecajú, ale napriek tomu som z teba cítil, že je to tvoja vízia a že si ideš po nej. Kde sa vidíš o 10, 15, 20 rokov? Kam to chceš dotáhnuť? Na aké piedestály? Piedestály. S kým sa chceš pomeriť tuto? Či je ti Slovensko dostatočné, alebo mieríš ďalej? Myslím si, že na Slovensku dokážeme vyrobiť veľmi veľa kvalitného vína a to, čo chcem robiť, možno budem hovoriť aj za viacerých vinárov, je to, aby
aby sme presvedčili tých našich slovenských ľudí, ktorí majú radi víno, že na Slovensku sa dajú dorobiť veľmi kvalitné dobré vína a veľakrát aj kvalitnejšie ako zo sveta. A za 10 rokov myslím si, že stále budem tu a budem robiť to, čo ma baví, lebo si myslím, že ma to baví, naplňa. Neviem si predstaviť nič iné momentálne, že by som robil. A čo sa týka piedestálov, myslím si, že tie vína stále sa vzdelávať, robiť to víno stále nejakým spôsobom zaujímavejšie. To je to. Myslím si, že tie piedestále pre mňa budú to, keď vyrobím dobré víno, vyrobíme ho, dáme ho do predaja a nebude o chvíľu. To je pre mňa, áno, to je pre mňa ten piedestál najväčší, keď našich zákazníkov to zaujíma. Veľmi vám držím palce v tejto ceste, páni. Ďakujem ešte raz veľmi pekne za to, že sme si to dnes mohli vás prekuknúť, prechutnať a tak ďalej. A vy, ktorí nás pozeráte alebo počúvate, ďakujem pekne za pozornosť. Ak nás chcete podporiť, nech sa páči, na Patreone sa môžete realizovať. Ak si dáte klik na odber na náš YouTube kanál, všetko podstatné do budúcnosti vám bude jasné a budete to vopred vedieť a vidíme sa pri ďalšom pokračovaní nášho podcastu. Pekný deň, večer alebo čokoľvek máte. Ahoj.